are all of your kind still English? Krása? Tak zažatý potřebuje zažatý. Tak je to zažatý potřebuje zažatý. Dobre, prebehneme naspäť. Aby sme mal stierku na pohodu. A tu budeme safe. Tie FPS-ky sú ale strašné v tomto, keď to zrobí. Štvorka, krásne. Strašne maličko mu jak berú tí hadi. Ale lepšie niečo ako nič. Vezme si na rovinu. A bitka za chvíľu dobitá. Hop. Jak to dlho drží tie meče, tam nie je žiaden timing. Tam proste ja ten timing nevidím. Existujeme? Existujeme, dobre. V tomto vždycky zadudžujem, ale to nerobí nič. Musím teraz pozerať tie zem, ale... Ja. A keby v tomto, tak ho musím vypáliť. Prvý hit. To má byť úplne že nádherný, krásny hitík. Nevidím ho, musím si šetriť trošku staminy. Dobre, nádhera, aspoň horí. Nehorí! To mi nerobí ani tie efekty, keď je v tomto modiku. Tak, to je dobrý skam, aspoň čujeme. Teraz už nevadil, neviem, či to stíham, ale... Na pohodu. Ja? Ježe, to už padlo! Mal som stánik, nemohol som robiť nič. Nič, rýchly hýlik. Už tankujem jak blážim teraz. Keď to bude najbližšie, tak musím hodiť o nekrobáko. Ja aspoň oni niečo robia, keď ja nič nerobím. Ďalší hýlík. Už len tankujem fakt. Už len tankujem a dožívam do konca. Ešte hitík. Ešte hitík a ide. Tá posledná fáza to je rakovina. Keby to nebola taká jednoduchá obtiažnosť, že prežiješ toľko hitov, tak není šanca. Keby to bola taká obťažnosť ako starý Remnantík, tak tento boss by bol strašná ťažoba. To by bolo tak na 20 hodín.